Drahí bratia a sestry, v mnohých našich chrámoch vidíme v centre ikonostasu Ježiša Krista sediaceho na tróne. Tradícia cirkvi tomuto vyobrazeniu Krista dáva meno Pantokrátor, vševládca, neskôr aj Kristus veľkňaz. Predchodcom zobrazenia Pantokrátora bol majestátny Kristus sediaci na tróne, žehnajúci v hieratickom postoji, ktorý bol najrozšírenejším zobrazením z počiatku 5. storočia a ktorého poznáme z niekoľkých zachovaných vyobrazení v najstarších kresťanských bazilikách. V symbolike vyobrazenia Krista na tejto ikone veľkú úlohu zohrávajú ruky. Jedna požehnáva a druhá drží knihu. Je to symbolický postoj kráľa, ktorý vládne inými prostriedkami ako mocný tohto sveta. Jeho pravica je zdvihnutá podobne ako pravica iných kráľov a mocných panovníkov. A Ježišova pravica pozýva k boju. Tento boj sa ale bojuje a vyhráva nie mečom, prípadne hnevom, sebectvom, klamstvom či pýchou, ale požehnaním a požehnávaním. Apoštol Peter o tom vydal svedectvo vo svojom liste, keď hovorí o Ježišovi. Keď mu zlorečili, on nezlorečil. Keď trpel, nevyhrážal sa. A my sme synovia a dcéry Božieho kráľovstva. V nás prúdi krv večného kráľa. Naša pravica nebola stvorená, aby úder odplácala úderom, ako povie apoštol Peter, neodplácajte sa zlým za zlé alebo zlorečením za zlorečenie, ale naopak žehnajte, lebo ste povolaní, aby ste dostali dedičstvo požehnania. Kristovo kráľovstvo a spôsob vlády nie je z tohto sveta. Nepresadzuje sa násilím, chytráčením, ani akýmkoľvek ľudským výkonom. Rastie pozvoľne ako horčičné zrnko. Ježišovo kráľovstvo sa v tomto svete preukazuje neokázalou službou, postojom pokorného a láskavého srdca, umývaním nôh tým, ku ktorým v Kristovom mene prichádzame, a teda aj k Judášom. V druhej ruke Kristus Pantokrátor drží otvorenú knihu, teda Božie slovo. V slovanskom prostredí v tejto otvorenej knihe na ikonostasoch často čítame Ježišove slova. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste obťažení a ja vás posilním. Takto sa mocný Pantokrátor stáva priateľom ľudí, spasiteľom, teda kráľom, ktorý obetuje svoj vlastný život za druhých. Riešením problémov tohto sveta, odpoveďou na naše osobné problémy, je návrat ku Kristovi. Uznanie jeho moci a nadvlády a rešpektovanie jeho slova. Aj vtedy, keď naoko existujú jednoduchšie, ľahšie, ekonomickejšie či bezbolestnejšie riešenia. Dnes si teda pripomíname, že Božia pravda prišla na svet a vládne tomuto svetu. Vždy tu síce bola, ale Evangelium nám pripomína, že Kristus po svojom zmŕtvychvstaní už nenechá svet na pokoji. V dnešnom Evangeliu Ježiš ešte dodá, ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo pravde. Otvorená kniha druhej Ježišovej ruke, teda slovo pravdy, sa tak stáva mečom ducha v ruke každého jedného z nás. Začiatkom 20. rokov 20. storočia sa nová pokroková vláda v Mexiku rozhodla skoncovať s náboženstvom a akýmikoľvek jeho prejavmi spoločnosti. Stovky mučeníkov tej doby umieralo so zvolaním Viva Christo Rey,
Nech žije Kristus kráľ. Z oči v oči hlavňam púšiek nemohli pripustiť, že človek a spoločnosť môžu existovať bez Boha a jeho slova. Tak ako z oči v oči Pilátovi nemohol Ježiš zaprieť svojho otca. Drahí bratia a sestry, aj dnes na liturgii budeme hneď v jej úvode zvolávať Božie kráľovstvo. Staneme sa jeho súčasťou. Nech nás pohľad na Krista kráľa a dary jeho kráľovstva posilňujú vo vydávaní svedectva o Božej dobrote a pravde.